katalógové číslo 38, poprosíme potlesk. Taktiež potlesk pre katalógové číslo 101. Víťazka roka mladých u Zlatých súk. Katalógové číslo 59, víťazka roka pásikavých súk. Ivana. 66, taktiež víťazka roka pásikavých súk. To poprosíme potlesk. Keď si zaslúži jedna, zaslúži si aj druhá, aj osma. Takže poprosím katalógové číslo 105 ako víťazka roka Zlatých súk a za ňou taktiež víťazka roka Zlatých súk. Katalógové číslo 108. Ja by trážila do skiny. A taktiež veteránka. Počkaj. Aha, pardon. Katalógové číslo 110. To má byť. Hajmo! No! Bravo, Ivana! Viva! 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 Je nikde zlavý. Ankara! Viva! Ankara! Viva! Ankara! Po zadaní titulu najkrajšia súčka bude vyhlásená súťaž Gladiator. After best female competition it will be the best Gladiator competition. Dobre, Vlado. Poď, Urti, pokryš. Urtika, sadni si. Dobrý běž, už pojď za tebou. Hej, Demičo! Nebězni ho! Běž tam mezi ně! Dívá! Pojď tu, pojď tu, pojď tu, pojď tu! Každá z těchto sučí je vyťazná konfigurácii. Dívá! Dívá! Volej, Fando! Dívá! Ankara! Volej, volej! Poď tady za mě, poď tady za mě! Ankara! Zíva! Nič? Najelegantnejšia, podľa môjho názoru, súčka s katalógovým číslom 59.